Lieber Herr Karol, in einziger Stunde und einziger Nation. Sieg heil! Možno zabudnúť na noc ako kryštál bielej rasy. Pán minister, pozdravujem vás, dobrý večer v prvom rade. Dobrý večer. In einziger Stunde und einziger Nation. Sieg heil. Krása. Zhodnoťte prosím tieto nové zaradenia, ak môžete. Myslíte to rozhodnutie generálneho prokurátora o preradení Lipšica, Šureka, Repu a týchto ďalších? Áno. Ja by som povedal, že to je milé. Mňa veľmi rmúti, že žiaľ Bohu dozorový prokurátor aj v mojich troch vymyslených zatýkačoch je Michal Šurek, s ktorým sa teda už žiaľ asi nestretnem tak, ako sme plánovali počas procesu. Teraz ma šokovalo to stíhanie na toho Dannyho Kollára. Veď bez pochyby jeho slovník nepatrí medzi tie najpríjemnejšie. Ale veď to je škandál. Za to, že povie niekto, že chcem budúcnosť pre svoje biele deti, to má byť rasistický trestný čin, čo sa oni zbláznili? Danny je v situácii, kedy vyjadruje svoje názory, hovorí veľmi otvorene, má prijímateľov a nie je ich málo. Jeho názory sa teda v spoločnosti ujali. Ja som aj dneska povedal, ja sem prídem preto, lebo som slobodný človek a nebudem